Zdravím všetkých, tu je Alfonso späť o War Thunderi a dnes sa pozrieme na najmodernejší francúzsky hlavný bojový tank Leclerc Azur. Nájdeme ho na 8. renku z BR117, čo je už poradí 4. Leclerc v strome na tom samom BR-ku. Ono sa tie Leclerky od seba až tak moc nelíšia a jedná sa skoro menšie zmeny v pancierovaní a celkovo v technológii. No a my sa nachádzame na mape Hrdgenský les, BVM-ko som tam sejmul krásne do periskopu vodiča. A ja tu teraz používam muníciu OFL 120 F1 typu APFSDS s penetráciou 575 mm na 10 metrov. A už sme tu na sejmuli ďalšieho typka, tentokrát ale v chryzantéme. Akurát typek tam chcel kempiť. Ale mu to nejak moc nevyšlo. Veľmi mu toho tanku čúhalo von a máme tu ešte T-72. Tak už typek dostal. Máme aspoň asistík. Nám sa to tu ale celkom rozbehlo. Okrem tejto munície tu máme možnosť ešte používať hit FS, ale tie na top týre, kde sú tanky dobre chránené práve proti tejto munícii, to nemá vôbec význam. Táto mapa je podľa mňa viacej orientovaná na prestreľovanie, čo je práve, ako ste si všimli, doména Leclerca. Vďaka šikovnému autoloaderu zvládnete poslať niekoho do hangáru každých 6 sekúnd a nabíjať sa pritom ani nezapotí. Asi aj preto, lebo tu žiadny nie je. Čiže tu máme len troch osadkárov, čo nie je až tak na škodu. Možno je to mať v tanku viacej miesta pre iné veci. A celkovo ten predok tanku je vyplnený palivovými nádržami, čo je, neviem teraz, či je dobré alebo zlé. To je podľa mňa subjektívne. Majú tam helinku. Majú helinku. Á, typek sa zlákol, že som ho zmeral. Ach jo. Teraz by sa tu nahodil skôr Abrams, pretože ten má hit FS z Proximity Fuse. By som ho nemusel ani trafiť, aby chcípnul ten v kačku. Aj keď sme u Leclerca nikdy nebolo také, že dôraz kladený na pancierovanie, tak je dosť slušne pancierovaný, častokrát niečo odrazím. Avšak, samozrejme, je to skôr vecou šťastia. Poď, poď, poď. Ó, nič. Ale by sa to ešte mohol skúsiť, aj keď... Ja neviem, či to kačko už po mne nepáli náhodou. Totiž chýba nám tu laser warning systém. Ako u niektorých MBD-čiek. Ako som hovoril, tak to pancierovanie je také, že o šťastí, pretože máme tu príliš veľa weak spotov a tie hlavné sú okolo záveru kanónu, kde to prerazíte asi so všetkým a tým hneď aj znemožíte ďalšiu streľbu a druhý je trup. S lepšími kanónmi ho prerazíte všade a dokážete tak doslova vypálením niekde zhruba do stredu tanku ho rovno odpísa celý. Jediným dobre pancierovaným miestom je veža, kde boky veže sú veľmi dobre chránené a okrem toho je tank vynikajúco chránený pred akýmikoľvek riadenými strelami a samozrejme aj hitami. Z mojej skúsenosti to dokáže rozchodiť veľa, teda hlavne tá veža, tá je dosť mocná, tá rozchodí aj PFSDS z boku. Je to až nepríjemne moc silné na to, že je to tank z boku doslova, no. Tak už tu nakepujeme bodík. Už to tam veľa nemajú, celkom sa nám to zadarilo. Ja som to tak rašnul, že veď čo, veď je to taká nič moc mapa, že to je o prestreľovaní a on na tom Leclerc ako dosť prekvapil. Skôr než sa dostanem k histórii tohto tanku, chcem poďakovať mojim anielom, strážnym mojim členom, ktorí ma podporujú a som im za to veľmi vďačný. Sú to Sopel, Martin Opálka, Fury, Amonka, Ferret, David Steel 05, Tomik 9248 a Ryba 25. Ako aj ostatní, ktorých moja tvorba veľmi baví a stlačili na tlačidlo podporiť. V roku 64 sa začínalo prejavovať starnutie AMX-30 a hneď na to v roku 71, keď sa začali objavovať správy o nových sovietských tankoch, bolo jasné, že AMX-30 potrebujú čo najskôr modernizovať alebo nahradiť. Riaditeľstvo pre pozemné zbranie objednalo začiatkom tohto roku projekt Harfutur. Vo februári 1980 však bolo podpísané memorandum o porozumení s západným Nemeckom týkajúce sa spoločného vývoja MBT s názvom Napoleon 1 vo Francúzsku a Kampfpanzer 3 v Nemecku. Základné nesúhlasy o požiadavkách
konfigurácii viedli k zlyhaniu tejto spolupráce v decembri 1982. Import zahraničného vybavenia ako sú M1 Abrams, Leopard 2 alebo Merkava bol skúmaný a takisto neskôr aj odmietnutý. Tak bolo oznámené, že sa vyvinie čisto francúzsky bojový tank. Na rozdiel od väčšiny západných programov v tej dobe sa väčší dôraz kladol na aktívnu ako pasívnu ochranu, aby sa obmedzila celková hmotnosť vozidla. Osobitná pozornosť bola venovaná mobilite na vyhýbanie sa nepriateľskej palbe a systémom radenia palby. Tak typek, čo si tu nás zobral SU-105 do top tieru, to som trošku nepochopil. Aj keď z boku by mi niečo dokázal spraviť, ale spredu asi ťažko. Tak ešte pozrieme, čo tu máme, to je už doslova spawn campy najväčšieho kalibru. A ako som hovoril, tak napriek tomu bolo stanoveným konštrukčným cieľom dosiahnuť aspoň dvojnásobnú ochranu proti kinetickým projektilom v porovnaní s úrovňou dosahovanou vtedy súčasných MBT. V roku 1986 bol projekt spustený pod názvom Leclerc a bolo rýchlo postavených 6 prototypov. Leclerc bol tak vyzbrojený 120 mm kanónom F1 s hladkým vývrtom dĺžky L52 na rozdiel od L44 používané na ostatných hlavných bojových tankoch svojej doby. A máme tu na typka, ktorý sa smoukuje, ja som ho trošku blbo trafil, no tak povedáme ešte opravnú, znamená popravenú. Niekde, no, tak. Sa divím, že tie T-80-ky to rozchádzajú furt, akože proste tam, no dobre, tak už to nerozchodil. Dobrá. Ale by to tam byť bez... Dobre, tak asi bezpečí možno nie, lebo ten skok mizne a majú tam ďalšieho týpka. Tak som mu tam dal aspoň pás. No tak, dúfam, že teraz ma netra... Oh, tak sme sa dali navzájom. Tak, nachádzame sa teraz na mape nákladný prístav, kde som si zobral tentokrát skin, ktorý už bol pridaný z LiveWarThunder.com a to priamo do hry, čiže dokážete sa kúpiť za Golden Schmingly. Nie, na markete, na markete sa dokážete kúpiť. A vyzerá to naozaj super, ono ten Leclerc Azur sa mi veľmi páči, tým, že tam je ovešený všetkými možnými blbosťami a pridavnými balíčkami, tak je to naozaj skvelé vozidielko. A to nielen ako, čo sa týka výdrže, ale takisto aj ako to krásne vyzerá, no takisto aj Abrams vyzerá sepko dobre. A nový Leopard. Tak teraz sme si dobre vytradili s T90-kou. To je T80-ka. Vytradili sme si členov osádky, no. Ono síce je to mnoho väčší tank ako tie ruské tanky, ale takto už tu máme troch osádka. Tiek ma typek ma dobre trafil tý, cez ten vagón. Ona výhodou Leclerca je to, že je väčší, čiže ono ten damage, keď vás niekto prazí, je menší, ono sa to tak nejak rozprestrie. Ale na druhú stranu ten tank má dosť veľa tých weak spotov, no. Ale aj tam niekde sepko. Inak používam custom zameriavač, na ktorého odkaz nájdete ako vždycky v popise a zobral som si ho od... No. Poď nabiť. Paja! No, dobre, tak už to nevypáli. Inak keď vystrelíte, tak dokážete byť úplne si 100% istý, že nabijete skôr ako ten enemák. Pokiaľ to teda nie je Challenger, ten by to dokázal zvládnuť skôr, ak má teda prvé 3 náboje v rámci toho, on tam má ten pohotovostný zásobník. A on to zvládne pod... Keď to máte fakt akože vyesované, tak pod 5 sekúnd sa to dá. A náhoda, že stretnete práve Challengera proti sebe a... Budeme mať tak dobrú osádku, je dosť nízka. Nice, sejmo sme na ukačko. Typek akorát prebehoval a dostal. Inak ten custom zamerač som si zobral z Leclerca S21, ak sa nemýlim. Ono to úplne nesedí, ten zameravač, ale tak... Môže byť, vyzerá to celkom OK. Na môj vkus. OK, tak máme jednu na kepnutú zónu, ja si tam doplňujem ešte osadkára, aby som náhodou, keď chytám ešte čočku, mal šancu väčšiu to rozchodiť. No a ako som hovoril o kanóne, tak aj napriek menším odlišnostiam je plne kompatibilný s NATO muníciou a nabíjanie
tu bolo zabezpečované ako jediný, teda západný tank používal autoloader, ktorý aj v prípade zásahu do munície poskytoval ochranu, a to vďaka dvom blowout panelom. Prebíjať tak zvládal každých 6 sekúnd, čo sa týka pancerana, nebol tu kladený veľký dôraz, ale aj tak bol navrhnutý tak, aby odolal. Fúha, bolo tesné, tío, som tam dostal do boku, ale nič mi to nespravilo. O ne, linka. Dobre, vyhnul som sa. Ale... hydrou. Takže, nachádzame sa na mape Zlatý lom. Tá helinka ma minula, našťastie, a potom už to už neminula, no. Tak to som moc nečakal a trošku to tak chýba nejaká tá poriadna 20-ka alebo niečo také, ako mali napríklad MX-40-ky alebo 32-ky. To bolo fakt super a dokázali si tak ničiť krásne helinky, lietadla, všetko, aj tanky, BMPčka, aj všetko, to šlo úplne krásne. Dokonca mám už tým párkrát sejmutý aj Abrams, pretože Abrams nie je až tak moc odolný proti 30-ke. No a aby som to končil históriu, tak čo sa týka pancerania, nebolo to až tak moc kladené dôraz na to, aby to niečo aj vydržalo, ale bola tam splnená aspoň požiadavka, aby to odolalo 125 mm projektilom typu APF SDS do prednej časti a hlavicami RPG 7. Nutno udať, že práve tieto projektily, s ktorými to bolo testované asi, boli v tej dobe nie až tak pokročilé ako teraz, čiže ten pancier tam nejaký je, ale má tam svoje weak spoty. Cez jeho 60 stupňový čelný oblúk by mal byť tento tank schopný odolať viacnásobným zásahom APFSDS munície patracej k tým väčším kalibrom sovietskej techniky. Veža a trup sú vyrobené zo zváraných oceľových plechov, na ktorých sú namontované odnímateľné kompozitné pancierové moduly. Leclerc dostal 8-válcový dieslový hyperbar motor SACM s výkonom ohromných 1500 koní s automatickou prevodovkou, vďaka čomu dosahuje rýchlosť až 71 km za hodinu. Tento motor je špeciálny, a to kvôli systému Hyperbar, ktorý zahŕňa malú plynovú turbínu Turbomeca TM-307B, ktorá plní úlohu turba, čiže stláča vzduch na 7,5 baru a vháňa ho do motora pre dosiahnutie tohto brutálneho výkonu. A pre porovnanie, preplňovaný dieselový motor v typickom osobnom aute má stredný efektívny tlak asi 20 barov. Zatiaľ čo tuná, to je cez 30. Dva, ja som sej bol pilota, kapa ide s 12-kou, no tak to je nádhera, ešte tam máme aj ukačko, no tak ja dneska to budem sejno, budem ničiť každé jedno ukačko, čo stretnem. Okrem toho, to turbo dokáže fungovať aj samostatne ako záložná jednotka a s bojovou hmotnosťou 56 tón je Leclerc jedným z najľahších hlavných bojových tankov na svete, aj keď je stále podstatne ťažší ako sovietské a neskôr ruské tanky. Sériová výroba sa začala v roku 1990 a čoskoro sa tak dostali aj do samotnej služby. Do roku 2007 malo byť v prevádzke 355 tankov a 320 z nich začlenených do 4 kluchov, každý s 80 Leclercami. Dobre, prežil som to. Bolo tesné. Jeden dobrý zásah a už by som tu nebol. Koncom 90. rokov bola iniciovaná štúdia na ochranu tanku Leclerc pred najnovšími hrozbami. Patrili medzi ne ATGM s nábojovými hlavicami tandemového tvaru, ktoré sú tie najväčšie hrozby. Technický prístup pozostával z nahradenia pasívnych kompozitných modulov chraniacich obe strany veže ľahšími reaktívnymi modulmi, ktoré obsahujú poloreaktívne vrstvy. Toto opatrenie na úsporu hmotnosti umožnilo použiť titánu v balistickej ochrane čelného oblúka veže. V júni 2006 Nexter predstavil Leclerc optimalizovaný pre mestský boj. Tento balíček Azur pozostával z dodatočnej ochrany vo forme bočných práhov z kompozitného materiálu, mrežového panciera na zadnú časť korby a veže a na ochranu proti RPG a dodatočnej ochrany motora proti bombám. Leclerc v službe od roku 92 sa objavil v Perskom zálive, bol väčšou časťou nasadený v konfliktoch nízkej intenzity vrátane 15 Leclercov miestený v Kosove a 13 ďalších v južnom Libanone do roku 2010 pre mierové operácie. Od augusta 2015 boli tanky Leclerc zo Spojených arabských emirátov nasadené v bojových operáciách v Jemene. Odhaduje sa, že v arabských emirátoch, teda v Jemene, nasadilo cez 70 Leclercov, z ktorých 15 bolo vybavených balíkom Azur.
Počas jedného mesiaca boli poškodené 3 tanky, 2 protitankové míny a jeden RPG, ktoré poškodili mriežku bez prerazu trupu. Jeden z episkopov bol zasiahnutý ATGM-kom a pravdepodobne typu Konkurs alebo Konkurs M, pričom zabil vodiča a poranil nohy veliteľa. Zatiaľ teda žiadny z nich nebol úplne zničený, čo je slušná statistika, ale musíme brať do úvahy aj to, že práve tieto leklerky neboli nejak hojne používané a nasadené nikde, takže je dosť skoré hovoriť o tom, že má dosť slušný pancier, alebo že je efektívnejší ako ostatné MBTčka. No, máme Bčko, že je super, ale nie je to všetko. Majú tam Cčko a Ačko a náš tým to nejak extra ako nedáva. Bolo by hodné nejak ako s týmto tankom je teda asi tou najlepšou stratégiou zostávať v pohybe, pretože naozaj nechcete byť zasiahnutý. Naozaj nechcete byť zasiahnutý niečím ako Leopardom 2 a švestkou, ktorá vás úplne rozstrelí všade, takže treba si dávať pozor a samozrejme, ak teda hráte simulátory, tak tam sa toho nemusí až tak báť. Samozrejme, Sovieti majú trošku slabšie kanóny ako 2 a švestka. A je tam T9, asi T90. No, dostal ma Jah s Hellfireom.